Informačný systém plánovania výroby pre hutnickú fabriku bola veľká výzva, projekt, ktorý sme robili s kolegami dlhé roky. Úlohou systému na plánovanie výroby je prepojiť výrobné procesy na dodávateľské reťazce. To znamená, že potrebujeme optimalizovať výrobu, znižovať počty výrobkov na sklade, sledovať kapacity výrobných agregátov a najmä dodržiavať termíny, ktoré zákazník od nás požaduje. Základným modulom nášho informačného systému plánovania výroby je materiálová bilancia výroby, ktorá sa vypočítava na základe technologických postupov a vytvára presnú a podrobnú výrobnú cestu s jednotlivými agregátmi a s jednotlivými linkami a ich krokmi. Na základe nastaviteľných parametrov potom systém pre každý výrobný agregát zašle plán na celý nasledujúci týždeň. Veľmi dôležitou súčasťou takýchto systémov v dobe just in time je možnosť online sledovať zákazky, stav zákazky. To znamená, že v prípade, ak zákazník potrebuje, tak presne vie, že v reálnom čase, akom stave jeho zákazka. Takisto sú tam mechanizmy, ktoré ho varujú v prípade problémov, že tá zákazka nebude dodaná včas. Plán sa ďalej upresňuje na výrobné príkazy, ktoré zároveň rozvrhujú výrobu na smeny. Nad plánovaním výroby stojí modul riadenia dodávateľského reťazca, tzv. SCM, pre zákazníkov s pravidelným odberom, v ktorom systém autonómne určuje výrobu na základe výhľadov, ktoré mu priamo poskytuje samotný zákazník. Všetky spomínané moduly na seba nadväzujú a samozrejme musia vedieť promptne reagovať na prípadné zmeny, či už zmeny v kapacitách výroby alebo technológiách, na plánované opravy, ako aj na neočakávané poruchy a výpadky v systéme.